Ahojte! Pri príležitosti točenia videa na výrobu tejto nádhernej skrinky, bo pri príležitosti Vianoc. Šťastné a veselé Vianoce a všetko dobré do nového roka 2025. Ďakujem vám za firmu HRK Design, za mňa, že ste mňa podporili ste obnoviteľné podnikanie a ďakujem aj za moju ženu, ktorá vyrába šperky zo živice a zo dreva, takisto ako ja robím nábytok. Takže ďakujeme vám všetkým dodávateľom, zákazníkom, že nás podporili, kamarátom, rodine. Tak poďme sa pozrieť bez žiadneho ďalšieho zdržovania na výrobu tejto skrinky, ale ešte predtým malé zdržanie. Na tomto videu si ďalej ukážeme, ako sa spraví tento krásny rohový pokosový spoj na 45 stupňov. Nepotrebujete ani nejakú Mafel kolíkovačku za 1000 €, nepotrebujete lamelovačku, lamelovačky sú ináč skôr na drevotrieskový nábytok. Na takýto masívny nábytok by sa hodila skôr festool, domino fréza, ale povedzme si na rovinu. Kvôli jednému stolíku, čo budete robiť za týždeň alebo za mesiac, sa vám 1300 € investovať určite nechce. Chceme to spraviť jednoducho, bez nejakej kolíkovačky, za pár desiatok eur a na to je presne táto násada, ktorej link vám dám pod toto video. Jediná nevýhoda, že táto násada nevie do 45 stupňového uhla. Dá sa na internete kúpiť, ale volá sa JESEM, vyrába sa v Kanade a musíte si objednať z Kanady. Táto násada stojí 300 € necelých, nejakých 291,99 €, keď si kúpite túto násadu za 250 €. Dole pod videom vám dám link, plus 41 € za násadu, ktorá vám spraví ten 45 stupňový uhol. Ale keďže vám chcem ukázať nejaký tip, tak vám ukážem, ako si tú násadu môžete sami vyrobiť. Jedná sa o maličký kúsok dreva, ktorý musí byť samozrejme perfektne 45 stupňový. To si môžete buď vyrobiť sami, alebo keď si to nedokážete vyrobiť, vám to urobí hociaký kamarát, čo má stolovú pilu, cirkulárku. Pomocou nejakého pravítka si odmeráte, aby to mohlo k dierkám presne 90 stupňový uhol. Áno. A ja som si tam, teraz sa mi to síce posunulo, ale len aby ste vedeli, som si tam dal 4 šrobiky. A tieto šrobiky vlastne držia celú tú násadu. A teraz si na videu ukážeme, ako sa to s ňou dá veľmi ľahko robiť. Vieme, že na pokos spoj je ten najsilnejší spoj na svete, tak jak keď sa lepí pozdĺžné drevo na pozdĺžné drevo. Takže sila lepidla je tam úplne gigantická a keď sa do toho dajú ešte kolíky 10 mm, a ešte takto 2, tak je to mega silné. Takže pozrime sa na to, ako sa to dá vyrobiť bez žiadnych ďalších prídavkov, iba s touto násadou.